Táto meditácia sa mi píše ťažko. Nie preto, že vlastne nie je nad čím rozjímať, ale preto, lebo nosím v hlave lezeckú stenu. Zobudzam sa v noci a vidím, ako pôjdu k sebe jednotlivé trámy konštrukcie, potom opláštenie z vodovzdornej preglejky a nakoniec chyty. Premýšľam, ako k ním prísť čo najlacnejšie. Ako budem robiť základy, kde ju dám, na aké papiere nesmiem zabudnúť, ako sa odvďačiť dobrodincom. No najmilšie je to stávanie. Priamo v tom zvláštnom svete vnútornej fantázie vidím každú skrutku, každú maticu. Už aspoň 100-krát som ju v hlave postavil. Za každým ju v niečom vylepšujem. Budem trpieť, keď mi pomocníci pri stavbe nebudú veriť. Keď budú mudrovať, hoci si poriadne neprezreli ani plány. Nie to, aby o nej snívali. To bude najväčší boj. Presvedčiť ich, aby robili niečo, čo sa im nezdá, lebo sa to vymýka ich predstavám. Lebo to nevideli v snoch. Viem to už teraz, lebo aj o tom rozmýšľam, ako ich presvedčiť, aby mojim netradičným postupom dôverovali, hoď sú otestované len v mojej hlave. Možno aj vás niekedy zaskočia v čase modlitby veľmi užitočné plány do budúcna. Od toho, ako si zašiť natrhnutý ruksák až po to, čo ďalej v živote, kde sa usídliť, či akou prácou sa živiť. Od malinkých až po obrovské a životne dôležité veci. To je na chvíľach zdanlivého nič nerobenia najprekvapujúcejšie. Že možno vtedy tvoríme viac ako v čase náhlivého plnenia úloh, ktoré mali byť hotové už včera. My totiž stále musíme niečo robiť. A keď nerobíme, tak intenzívne relaxujeme. Túlame sa po supermarketoch, ideme do parkov, naplno dovolenkujeme. Za pár dní sme schopní najazdiť tisíce kilometrov, až nám z tých pamätihodností zostane v hlave iba guláš. A na harddisku celá hrba fotiek zo všade prítomného digitálu. Výsledným efektom je pocit veľmi rýchleho plynutia času. Subjektívne starneme skôr, čo je veľmi nepríjemné, lebo človek by si naopak chcel život predĺžiť. Rastie pocit napätia a strachu z príležitostí, ktoré sa zdanlivo strácajú ako piesok medzi prstami. Kto by stíhal myslieť na iných, keď ledva uvládze myslieť na to, ako prežiť tento deň? Ľudstvu sa to, aspoň podľa mňa, trochu vymklo z rúk. Vlastne nám. Zabudli sme, že treba premýšľať a snívať o tom, čo chceme robiť. Že na robotu sa treba tešiť. Potom žiadna námaha nebude príliš veľká a žiadne trápenie nebude ubíjajúce. Robota, ktorú robí väzeň ako súčasť svojho trestu, môže byť pre iného človeka vytúženým relaxom. Všetko záleží len od toho, či sa na udalosti, ktoré nás čakajú, tešíme, alebo z nich máme strach. Tešiť sa na ne môžeme tak, že o nich snívame. A to je aj oblasť našej dobročinnosti. Osožnosti pre iných. Ak vieme snívať, ako by sme inému chceli pomôcť, tak nás tie okamihy prichádzajúce so vzácnosťou šafránu nezaskočia a my ich v kratučkom záblesku naplníme dobrom. Odmenou nám bude tiché zvonenie zvončeka svedomia naplnené slásťou z pomoci inému. Že nevieme snívať o dobročinnosti a užitočnosť badáme tak, že nám spôsob, ako by sme mohli pomôcť, dôjde, až keď je príležitosť už premárnená. Napríklad, keď bez povšimnutia prejdete autom okolo stopára v daždi a už sa nedá otočiť a vrátiť sa späť. Tichá výčitka je nepríjemnejšia než vlhký poťah na sedzadle spolujazca. Aj o dobrote k druhým treba snívať, byť vnútorne nastavený, uvedomiť si, že mojou úlohou na tomto svete je aj robiť radosť iným a obdarovávať ich. Začať však treba nepokrivenou láskou k sebe. Vedieť si pre seba nájsť čas. Inak bude čas pre iných slúžiť len na upevnenie pocitu vlastnej dôležitosti. Nemôžeme milovať druhého, ak nemilujeme seba. Nemôžeme obdarovávať iných, ak sme k sebe lakomí. Vieme občas vypnúť mobil, kašľať na všetko a ísť niekam, kde sa dobre cítime, kde nie sme ani náznakom z povinnosti, ale len z lásky k svojej duši a svojmu vzťahu k Bohu. Oddychujeme, venujeme sa svojmu zdraviu, nachádzame si čas na snívanie, dobrú knihu, pekný film či koncert.
Nezanedbávame lásku svojich blízkych. Kedy sme naposledy ostali trochu dlhšie v tichu kostola a nechali svoje myšlienky utekať vo vánku Božieho dychu. Pane Ježišu, niekedy je také ťažké inému pomôcť. Skôr sami niekedy potrebujeme pomoc. A práve vtedy sa nahrnú požiadavky, ako by si nás skúšal až po hranicu našich schopností. A my len skloníme hlavu, aj si pofrfleme, občas sa vzbúrime. Ale niet kam utiecť. No často, keď už celkom nevládzeme a urobíme niečo, hoc aj s veľkým vnútorným sebazáporom, keď sa k nám niekto správa v duchu známeho, podaj čertový prst, vtedy často náhle okusíme veľkú vnútornú radosť. A nemusí nám ani nikto prejaviť ľudskú vďačnosť, keď zistíme, že naša pomoc naozaj pomohla. Ten pocit nedodá ani ten najintenzívnejší, najadrenalinovejší zážitok.